Tak ja som sa prichytil pri tom, že bolo sa ťažké na teba pozerať, lebo keď sa pozerám a jej počúvam, tak vidím niečo tak nádherné, oslňujúce. Som musel miestami zavrieť oči a vypočuť si ten hlas, aby som sa vedel vyjadriť k tomu, že ako spievaš, ale spievaš úžasne. Miluji, když si žena sedne za klavír a do toho umí zpívat. A ty si nás, myslím, že tady všechny úplně... Prostě já jsem měla pocit, že nechci, aby to skončilo. Ďakujem. Dobre. Kolik? Co pověš na to? 18. Čo, takého člověka v studiu mať a pracovat s ním? Jo, skvělá. Co? Hodně dobré. Nič nehovoríš, co je? Dobré. Je dojatý. Ještě povedz. Je dojatý. Tak to má být. To se nestává často. Starnem. Tuším, že skončím s porocovaním. Že to moc na mňa. Poďme.